naše aktivity smerujú práve k tomu, aby sme vytvorili lepšiu budúcnosť a krajšiu budúcnosť nielen pre deti, ale aj pre mládež a dospelých v rámci celoživotného vzdelávania. Hlavným cieľom organizácie je práve preto združovať takých ľudí, ktorí sú zanietení pre vzdelávanie, jednak učiteľov, ale aj študentov učiteľstva, ale aj pracovníkov s deťmi a mládežou, ktorí chcú zmeniť to, ako to vzdelávanie na Slovensku funguje. A to nie len v tej formálnej sfére, v tom formálnom vzdelávaní v školstve, ale aj v oblasti neformálneho vzdelávania. Predkladaný projekt Z papiera do škôl, kurikulárna reforma v praxi, vychádza z toho, že vidíme sami, že úroveň gramotnosti slovenských detí nerastie, ale klesá v medzinárodných meraniach. Preto sme sa rozhodli vytvoriť v pilotnom projekte Škola pre 21. storočie učebné plány a aj pomôcky, ktoré by učiteľom nielen tým súčasným, ale aj tým budúcim, ktorí študujú učiteľstvo, pomohli v tom nástupe na inovovaný štátny vzdelávací program. Vytvorili sme také návody, ako vyučovať slovenčinu a literatúru ako zaujímavý predmet, a v tomto projekte by sme chceli na túto našu aktivitu nadviazať, a to vytvorením edukačného boxu. Tento edukačný box by sme potom odprezentovali na 2 workshopoch pre učiteľov a študentov učiteľstva. Učitelia na to reagovali veľmi pozitívne, že by potrebovali viac takých ukážok hodín. Nech im ten človek ukáže, dobre, toto je nový štátny vzdelávací program a ako s ním mám pracovať, v čom je iný a ako to mám uplatniť. Vytvorili sme návrhy na 20 tematických celkov pre 2. stupeň, takže slovenčná literatúra sa dá učiť hravo. Keď dostane takýto edukačný box a metodickú príručku, môže ísť do tej školy, do tej triedy a má naozaj už tú prípravu hotovú a vie aj, ako si to zapísať do tých svojich administratívnych povinností. Finančné prostriedky získané z klubu darcov by sme využili práve na tvorbu edukačného boxu, na spracovanie približne 150 knižných titulov pre deti a mládež do podoby kartových hier, taktiež na tlač a distribúciu týchto kartových hier a tohto edukačného boxu, a tiež na vytvorenie metodickej časti k metodickej príručky, aby mala teda tá príručka naozaj hlavu a petu, aby to neboli iba učebné plány. A taktiež na tlač tejto metodickej príručky, nech si ju môžu učitelia aj chytiť do rúk. Ak sa vám náš projekt páčil, budeme veľmi radi, ak nám dáte svoj hlas a tým podporíte nielen vzdelávanie, ale aj teda kvalitu a budúcnosť našich vzdelávaných detí. Ďakujeme.